Čaute majstri, dnes som si do recenzie pripravil multitool z 12V platformy Parkside Performance. Takže poďme na to, vyskúšame a poriadne ho otestujeme. V balení nájdeme užívateľský manuál, hĺbkový doraz pre nastavenie hĺbky zanorenia pílového listu, 1x plastový adaptér pre napojenie k externému odsávaniu prachu, koleno pre vyvedenie hubice z vysavača, trojuholníková delta brúska so suchým zipsom a samozrejme 12 kusov brúsnych papierov rôznej zrnitosti 60, 80, 120 a aj 240. V balení je samozrejme multitool a jeden oscilačný nástavec pre použitie materiálov drevo, plasty a sádra. V balení môžeš vidieť dostatok priestoru pre uloženie multitool už rovno s predmontovanou 5 Ah batériou. Je tu ďalšie miesto pre použitie 2 Ah batérie a samozrejme sa vôjde aj štandardná nabíjačka. No a kufrík bez problémov zavreš. Design multitool Parkside Performance v 12V platforme je podľa môjho názoru na vynikajúcej úrovni. Rovnako dobre je na tom spracovanie, kde plasty na každom mieste spoja doliehajú absolútne perfektne, čo zaručuje pevnosť a aj túlosť konštrukcie stroja. Ergonomia je ale na tom trošku o niečo horšie, pretože telo je dosť hrubé a uvidíme počas práce, ako sa bude držať. Sú tu ale gumové výstupky na jednej, ale aj druhej strane, aby si pílku po uložení na ušľachtilý materiál jednoducho nepoškodil. No a taktiež ju môžeš položiť na stôl týmto spôsobom. Je vybavená LED pracovným osvetlením a ovládacím panelom. Je potrebné zadržať na 3 sekundy, vtedy sa zapne LED pracovné osvetlenie a taktiež panel, ktorý ak nepoužívaš pílu viac ako 10 sekúnd, automaticky sa deaktivuje. Tento čas je podľa môjho názoru nastavený veľmi krátko, pretože ak chceš pílu znova zapnúť, musíš zadržať tlačítko na 3 sekundy. Píla si zapamätá poslednú navolenú rýchlosť oscilácie od 10 až po 20 000 v 6 prednastavených rýchlostiach, takže znova sa to vyplo. Musím si to znova zapnúť zadržaním na 3 sekundy. Do maximálnej oscilácie sa dostáva za približne 3 sekundy, čo je fajn hlavne pre šetrenie energie z batérie, takže ten nábeh je plynulý. Taktiež je to výborné hlavne pre prvý kontakt s materiálom. Poháňajú výkonný brushless motor. Pre upínanie nástroja je tu beznástrojový systém, ktorý iba odklopíš a môžeš upnúť nástroj na polohu, akú potrebuješ. Takže napríklad nástroj pre pílenie môžeš vďaka niekoľkým otvorom namontovať do akého smeru potrebuješ. Takže toto je určite fajn. No a taktiež, ak chceš brúsiť na ťažko dostupných miestach, použiješ jednoducho delta nástavec, rovnako si ho otočíš ako potrebuješ, zaistíš a s oscilkou môžeš rovno nielen píliť, ale aj brúsiť.
Jej hmotnosť je 950 gramov s delta nástavcom. S 2,5 Ah batériou je to 1141 gramov a s 5 Ah batériou je to o niečo viac. Je to stále kompaktných 1360 gramov. Brúska sa do maximálnej oscilácie dostáva približne za 3 sekundy. Jej hlučnosť je niekde okolo 90 decibelov bez zaťaženia a samozrejmosťou oscilky sú samozrejme vibrácie na tele brúsky. LED pracovné osvetlenie má slabšiu intenzitu jasu a podľa umiestnenia nástroja vytvára iba malý tieň pod nástrojom. Veľkou výhodou pre multitool je aj bezpečnejšie používanie aj napriek ostrému nástroju, ak aj dôjde k náhodnému kontaktu. Nie je to ako uhlová brúska, ktorá by hneď spôsobila úraz. Na úvod použijem Delta brúsku s brúsnym papierom so zrnitosťou 60 bez externého odsávania prachu. A tu je vidieť, za chvíľku je mäkké smrekové drevo vybrúsené celkom pekne a aj jemne. Je ale vidieť, že je tu dosť veľa prachu. Ak sa použije externé odsávanie, nečistoty sa samozrejme dokážu zbierať, ale na takto malom materiále Delta brúska s rozmerom 90 mm to, čo vyhodí po okraji, jednoducho spadne na zem. To je si myslím, že pochopiteľné a mohol si taktiež vidieť brúsenie popri okraji, kde je druhá časť hranula vyústená pod uhlom. Dokázala Delta brúska veľmi pekne vybrúsiť.
Mohol si vidieť, ako efektívny bol multitool s použitou delta brúskou a taktiež hlavne dokázal spraviť robotu pri okraji, pri uhle približne 90 stupňov. Práve ťažko dostupné miesta sú ideálne na použitie delta brúsky, ktorá umožní brúsenie aj v rohoch. Toto jednoducho nedokážeš s iným nástrojom. Je vidieť, že rýchlosť oscilácie pri nastavení 1 až 6 má veľký vplyv na rýchlosť pílenia. Vďaka oscilačnému nástroju je možné vypilovať aj komplikované tvary.
Tak a máme tu záver recenzie na podľa môjho názoru výborný multitool Parkside Performance v 12V sérii, ktorý ti dokáže pomôcť v mnohých kritických situáciách zvládnuť brúsiť na ťažko dostupných miestach pomocou delta brúsky alebo rezať rôzne drobnosti, či už do dreva, sadrokartónu, ale pomocou iných rôznych nástrojov aj do rôznych iných materiálov. Takže za mňa vynikajúci stroj, ktorý ja osobne nepoužívam každý deň, ale určite sa mi do dielne zíde. Schválne mi dole do komentáru napíš, na aké úkony používaš ty multitool akejkoľvek značky a aký nastavec by si mi odporúčil. Takže za mňa je to super výkonný, malý, ľahký a kompaktný stroj, ktorému by som vytkol iba jeho ovládanie cez mikrospínač. Ja osobne mám radšej posuvný spínač a tu mi na tom vadí iba jedna vec. Ak ho zapneš, po 10 sekundách sa ti ovládací panel vypne. Ak by to bolo nastavené vypnutie po 5 minútach, bol by som absolútne spokojný, takže to je to jediné, čo by som na multitoole Parkside Performance 12V zlepšil. No a nájdeš ho dole v popise pod videom, rovno aj so zľavovým kódom a odo mňa je to na dnes všetko. A ak sa ti toto video páčilo, daj like, potvrď odber a zvonček, alebo sa pripoj k členstvu, kde už teraz nájdeš kopec extra recenzií naviac. Ahoj.